Dnes sa vám prihovárame my traja zakladatelia Technologies Union Slovakia, ktorú sme pred viac než 3 rokmi založili v spoločnosti Dell ako výsledok nejakej snahy o zlepšenie pracovných podmienok v našej spoločnosti s veľmi potešujúcou správou. Podarilo sa nám po dlhých a náročných kolektívnych vyjednávaniach, skoro 3-ročných, uzavrieť prvú kolektívnu zmluvu v spoločnosti Dell. My sa z toho veľmi tešíme, pretože je to míľnik a myslíme si, že nastavili sme určité kritériá, ktoré budeme sa pokúšať do budúcna naďalej vylepšovať. Dôvodom vzniku odborov z roku 2020 bola vlna prepušťania, ktorá sa diala počas covidu a mali sme za to, že kolegovia, ktorí dostali výpovede, mali mať lepšie podmienky pri odstupnom, tak ako to Dell robí v každej inej krajine na svete, takmer v každej. A teda primárnym cieľom, prečo sme vznikali, bolo vyrokovať odstupné. To sa nám podarilo, teším sa z toho. Iné veci sa nepodarili, vrátime sa k ním, rozoberieme si asi v ďalších newsletteroch, čo iné v kolektívnej zmluve sa podarilo a nepodarilo. Ale dneska by som rád zdôraznil dôvod, prečo sme vznikali, aby bolo lepšie odstupné, aby ľudia, ktorí odchádzajú po veľa rokoch, mali časť si nájsť novú prácu, sa podarilo. Výška odstupného síce nedosahuje výšky odstupného v niektorých západných krajinách v západnej Európe, ale sme radi, že sme sa mohli posunúť aspoň o kročík ďalej proti ostatným firmám IT odvetví na Slovensku. A s radosťou teda môžeme povedať, že ľudia, ktorí budú postihnutí výpovediami z organizačných dôvodov do 15 rokov, si prilepšia o 1 mesačný plat naviac. A tí, ktorí pracujú v Delli viacej ako 15 rokov, dostanú 2 mesiace naviac. Táto dohoda je dobrým kompromisom. Naozaj kompromisom, ktorý sa nerodil ľahko a ja pri tejto príležitosti by som chcel v prvom rade poďakovať kolegom, ktorí boli súčasťou rokovacieho tímu. Chcel by som sa poďakovať všetkým vám, našim kolegom, ktorí nás podporovali nielen tým, že vstúpili do odborov a získali sme silu tých niekoľkých stovák odborov organizovaných zamestnancov, ale aj všetkých, ktorí nám počas nášho fungovania písali, volali a vyjadrovali podporu a vďaku za to, že sa nám podaril tento, myslím si, že naozaj veľký úspech. Nemení to nič na tom, že máme neplatné výpovede členov predsedníctva, ktoré sa doriešujú súdne a tie súdy dobehnú a nejaký výsledok stadiaľ bude. A napriek takýmto ťažkým animozitám si vážim, že Dell, konkrétne Zdenka, Silvia a Peťo sa vrátili k rokovaciemu stolu, že my sme boli schopní urobiť kompromis a naozaj dohodnúť niečo pre všetkých. Dovolte mi ešte povedať, že zásluhu na celom tomto výsledku si musí pripísať aj pani mediátorka doktorka Sláviková, ktorá počas 3 mesiacov naozaj sa snažila príjmeť obidve strany ku veľmi rozumnému kompromisu, čo sa jej určite podarilo a my jej za to touto cestou oficiálne ďakujeme. Ja by som sa ešte raz v mene odborovej organizácie chcel poďakovať nielen všetkým členom, ale aj všetkým zamestnancom, lebo to robíme spoločne pre nás všetkých. Takže na záver už iba to známe a nami tak často opakované, má to zmysel. Ďakujem.